Slovensko a Česko. A ešte jedna informácia. Ani spolu s mojimi kamarátmi organizuje podobnú súťaž, ale už pod názvom Vertify v Českej republike 18. júna. Takže ak máte chuť, kontaktujte nás, my tam ideme, celá banda, kľudne poďte s nami. Ani, čo tam hovoríš? Nech idú? Aj chalane baví. Ani, a 18. júna v Českej republike je podobná súťaž ako tu. Dobrá, Ani, takže si pokecali, poď do poroty. Ale nie. Ja ťa budem hodnotiť teraz. Idem tam. Tvoju flašku si zoberiem, aby som bol ako ty. Ani nám zatancuje niečo z toho, čo sa naučil za tie roky. Takže DJ Haris, pripravený? Dámy a páni, Ani z Českej republiky pre vás. 3, 2, 1, ideš!